Deň dobrý, a dobrý deň, a hello, a halo, a tak. He? No. Tuto Mário, ujo, poslal video aj s tým screenshotom 1, 2, 3, 4, 5. Normálne ti poslal túto sovietskú peťku. Odpadol som, ale nebudem predbiehať. Jako, wow. Wow. Yeah. Toto bude na kódik, no. To je úplne evidentné. Ja som zase vypol hudbu. My zase včera na streame dávali normálnu hudbu. Dáme normálnu hudbicu. Oktobarská revolúcia ako je taká hodne zaujímavá lodička na peťke. Nenápadný bitevkový taký transcendentný plavidlový, pretože má to 4 diela, ktoré nie sú úplne že najslabšie, ale samozrejme väčšina z vás, alebo myslím si, že ani no väčšina, veľký počet z vás určite tú loď má v prístave. Bola to prémiová lodička na peťke, keď došli ruské bitevky ešte niekedy dávno, pradávno. Ako sa hovorí, keď sa piesok lial a voda sa sypala. Za 7 horami a 7 dolinami. Bol raz jeden malý koitus, ktorý smrdel. Ale to není rozprávka, to je proste realita. Každopádne, revolúcia je veľmi príjemná na hranie. Ona má trošku nevýhodu práve v usporiadaní tých diel, že pokiaľ chcete použiť takto všetky 4 a má to namerené na niekoho, tak vystavujete svoju lodičku dosť veľkému tlaku od nepriateľa. Tak si budete musieť proste vyberať také tie ciele, ktoré vám veľmi spätne neublížia, popravde. Alebo sa trošku vedieť viacej vyuhlovať, pretože ako tá revolúcka nemá strašne veľa HPčiek. Predsa len je to tier 5. Na tier 5 loďky s HPčkami vidíš taký unik nemecký 40 000, revolúcia 42 000. To není veľa HPčiek, to je v preklade, keď až také 2-3 salvy za 15, lodička je mŕtva. A popravde, ako tie salvy za 15 fakt do toho úplne kľudne padnú. Takže tam by to mohlo. No podľa červených trasírok, ako predpokladám, že Oktobarská revolúcia a Michal Kuznecov je na loďke. Áno, vidím hore už teraz červenú lajočku. Takže ono to bolo s Kuznecovom, tak potom už to možno rozumiem. Aj keď sa teším na ten priebeh, pretože videl som samozrejme screenshoty. Screenshoty ma zaujali natoľko, že si hovorím, že no to snad ne. A hneď sa takto ponúka vopred Emerald. Fú. A Dedaj robí svoje. Krávo, bože, to je... No, tak. Ako, musím povedať, že Kuznecov, revolúcia a Dedaj som ešte neskúšal túto kombináciu, ale rovno jak to vidím, normálne mám chuť to zhrať, ty vole, čo to je? No, jak mu to lepí tie granáty? Je toto možné? Robí to normálne na tej peťke pri tej revolúcii? Alebo pri iných lodiach? Krásne, to sú tie sústrely, sú úplne úžasné. Pozri sa. Ale nádherne to letí. Nádherne. No tak toto bude normálna paráda. Ja som si robil prichlo ranenke aj druhú kávu. Je ráno 6. Alebo koľko je hodín. Tak nejako mám dojem. Po včerajšom neskutočne som bol včera unavený, tak som musel stream vypnúť skôr, ale spinkal som až do rána ako babatko, takže som absolútne spokojný, konečne som vyspinkaný. Normálne som oddychnutý jak človek. Už dávno som sa necítil oddychnuto, takže no, spokojnúčky som. To, aby som si robil ráno teplé ranejky a navaril, to už sa mi tiež dávno nestalo. Je vidno, že energia dneska vo mne normálne srší energia. Som sa zdaví, dokedy ma to bude držať a kedy ma to prejde. A hneď takto z rána pozerať takúto super hru, no tak to bude úplná pecka. Tá furt taká, ako tá si pýta, no. Tá si pýta. A tie sústrely pokračujú, čo výstrel, hej? Šesť overpenov. Bože, toľká škoda.
Ale pekne, pekne, pekne. Pozerá sa pred seba. Pozerá sa pred seba zcela napravo. Tlačí sa do enemákov. Dobre on, dobre on. Pekne, akčne. To musím povedať, že ako... Ja mám radšej, viete to dlhodobo odo mňa, ja mám radšej, keď to ľudia hrajú akčne, ako len vykempenie. Niekde. Ako numero 2. Samozrejme, predtým Citadely neboli, pretože takto Wargaming má nastavené. Citadelka bude až na konci, keď už bol úplne, ak by mu to bolo dopadlo, bolo by ho to zabilo. Tak ti tam naráta Citadela, aby to štatisticky vychádzalo správne. Joj, obidva Piotre veľké, tie si proste povedali, že oni sa nechcú hrať na tejto strane a odídu. Teraz ste videli ten uhol, ktorý musíš natočiť na to, aby si vystrel. Wow, no a to ste stáli za tých 15, čo som spomínal. To bola hneď prvá. Ja musím povedať, že Oktobarsku, ja teraz... matne si spomínam, že robil som na ňu, určite mám na ňu niekoľko videí, ale... Ale mám taký divný, fakt neviem sa teraz rozhodnúť, že... Ktoré to video bolo posledné odo mňa a čo som s tým dokázal v tom čase, keď ešte nebol Dead Eye. A samozrejme Dead Eye už pomaly odchádza z hry, takže ten už ani veľmi nebude. Pozri sa, to je salva za 10 000 ďalšia, to je neuveriteľné, fakt, wow. Tak lovím v pamäti, čo to na tom YouTube už mám niekde, ale to musí byť hodne, hodne staré video. Viem, že som s tým mal problém z dôvodu, že som použil, tuším, ruskú štátnu hymnu. A YouTube mi to automaticky zablokoval, lebo si povedal, že ako autorské práva a cudz maj nudl. Krásny brocajt, bože, to bude borda. Je len 11, fúha, tak tomuto damage by som povedal, že veľmi nerozumiem, pretože to mal čo už vybuchané kompletne celé časti lode. To už bol saturovaný, toto bola nádherná salva. Teraz vidíš, prosím sa ten brocajt, no vidíme, či je nemák teda vystrelať. Tak naložil, nemá kamufláž, ale on ani nevie vystreliť, tak to je veľké šťastie pre Mária. Oktobarská má výhodu v tom, že má to hasenie veľmi, veľmi rýchle. No toto je snaha o close combat. Ježiš, to bolo tesné, ty vole! No tak toto keby sa bolo udialo, hodne by to nahnevalo. Toto by bolo hodne nahnevalo, pretože... Pripomenieme si tento moment ku koncu hry. To je 13. minúta. Ja by som len tak rád povedal, že keď sa niekto niekedy pýta, že koľko má damage, aby to teda akože bolo fajn. Ty krávo! Jaj, tá bolela normálne. Joj, tá bola dobrá. Mňam. Tá bola hodne pekná. A tento furt. Tento ešte aj cúva. Papi Mojze, ako cúva. Papi, to je... No to musím povedať, že keď sa niekto fakt pýtate aj, že... A koľko mám ma damage, aby som teda ako mal niečo, aby som vedel, čo mám robiť. Ono všeobecne platí pravidlo, že nad 100 000 čokoľvek je dobré. To je všeobecná verzia. Samozrejme pri týchto týroch, ktoré sú od 8 nižšie, vo všeobecnosti platí, že dať si damage aspoň vo výške vlastných HPček lodi, hej. To znamená, keď má DDčko 15 000, tak 15 a podobne. To je taký ten akože úplný základ, do čoho by ste sa mali vedieť odraziť. A ako náhle to máte, tak samozrejme ideálne má dvojnásobný damage oproti tomu, koľko máte HPček na lodi. Myslím, že tak je to aj nejak rátane na serveri, že ako náhle máte dvojnásobok toho, čo vaša vlastná loď má HPček, tak v tom prípade už ste, tuším, mierny, nadpriemerný, mám taký dojem. Musel by som ísť loď po lodi, ale mám taký akože veľmi, veľmi slabý dojem, že by tak by to malo byť. Samozrejme, toto máme 42 000 HPček a už máme 120 000 damage, takže tu, okrem toho sme na tire 5, takže tu je to úplne, tu je to proste brutál. A tam ešte bude pekný výžer. Pekne. Ale pekne, pripraveným. Šťastie praje, takže hezký štvrtý kill. Teraz si videl, konečne Piotr sa trafil, ale dosť bolestivo, pretože to ešte má 10. Takže tak nejak na to vychádza, aby ste do budúcna vedeli, pokiaľ budete dávať nejaké replay videa. Pokiaľ dáte proste zlodejov, ktorá má 50 000 damage, dáte krát 2, tak je to fajn pre vás, ale
nie je fajn pre diváka. Keď dáte damage okrát 3x, 4x, 5, tak potom už je to top. Nepodarí sa to vždy, práve preto tejto replay komentujem vážne tie, ktoré nie sú štandardné. Hej, to že niektorí, veľmi veľa z vás mi v poslednú dobu fakt posielal replay, ktoré sú, tie bitky sú, musím to povedať, že to sú priemerné. Hej. Pre vás to môže byť super dobrá hra, lebo konečne sa vám s nejakou loďou podarilo zahrať akože dobre a mali ste z tej hry dobrý pocit, ale vo všeobecnosti, keď si kliknete na štatistiku tej danej lode, tak tá hra je priemerná. A tým pádom ja mám potom že takú dilemu, že keď mi hlavne niekto napíše ten text, že ale to bola to moja najlepšia hra s touto loďou a ja si hovorím, Ježiš Maria, ale ako strašne rád by som to tam niekde okomentoval, len nikto sa nám na to kúkať nebude. Ty vole, Kraken v 10. minúte, veľká ráže, Kraken, tam bol prvý bol nič, tam bol ničivák bol vlastne do toho Piotra. 140 ľudí, toto je peťka, toto je oktobrská revolúcia na týre 5, dívej sa na to skore. Odpadávam normálne, a to sme neskončili. Najlepšie na tom je, že má použitý jeden jediný heal, ešte má ďalšie 4, teda pardon 2, lebo jeden dostal navyše, sorry, pardon moja vina, a jeden dostal navyše za ten first blood, za to první krev. Takže ešte tam máme, budeme tam mať ďalšie healy. Do toho nám máme opravy, tie opravy sú u týchto rusov také v podstate, že rýchlo použiješ opravu a vieš sa rýchlo opraviť znova, ale tým pádom máš len určitý počet použití tej opravy. Takže ku koncu ti to môže chýbať. Je to také, že treba si s tým tiež vedieť sa s tým zahrať. Akým spôsobom to R-ko a keď ho potlačíš samozrejme. No každopádne vrátim sa k tým replom popri komentovaní tohto. Mám tam veľmi veľa replov, ktoré sú to povedzme priemerné alebo mierne nadpriemerné hry a podľa toho textu sprievodného, čo k tomu posielate, ja verím tomu, že tá hra vám sa páčila a podľa výsledku určite musela byť akože dobrá, ale ja skúsim uviesť príklad a skúsim uviesť tak príklad, aby som nedal príklad z konkrétne zo žiadneho toho replaya. Poviem to takto, keď s týrom 8 alebo týrom 9 dáš 100 000 damage, tak je to fajn, je to to, čo by si mal s tou loďou spraviť, ale pokiaľ ti pri tých 100 000 nebude svietiť minimálne 7-8 kg, čo ideálne v prípade tak strašne malého damage alebo priemerného by tam malo byť aspoň 8+, čo je úplne samozrejme, keď si povedal, to je nereálne, no ono to možno je veľmi nereálne, ale to ide práve o to, aby tie replaye neboli denne 8 videí a nebolo to z úplne obyčajnej hry pre iných ľudí, pretože napríklad na 10. týre, uvediem fakt, toto je povedzme taký ten životný príklad, týr 10 ako topový týr, väčšina lodí, keď nerátame DDčka, väčšina lodí má priemerný damage 100 000. To je to ideálne číslo, ktoré by ste s tým mali dosahovať. Samozrejme, ani ja to na niektorých, na hlavnom účte to určite nemám na niektorých lodiach, pretože ako tam nehráme na štatistiku, ale povedzme, že 100 lodiov v tej bitke som vždy schopný dať 100 plus a podobne. Tam tie lode proste to automaticky majú, hej. Tam vo väčšine prípadov, samozrejme u bitevek je to povinnosť, pretože to máte vlastne de facto skoro 100 000 HPčka. Každá jedna bitevka plus minus 10 000 samozrejme podľa triedy alebo národa, tak tam sa to automaticky ráta s tým. Krížniky sú tak rýchlopálne a tak mocné, majú tie ďala, že ako nalesť niečo, tak tých 100 litrov je fakt není, alebo nie je absolútne problém. Tak o to treba proste odvíjať, že pokiaľ očakávate, že ste s tým dali výbornú a dobrú hru, tak v prípade desiatkovej lode, ktorá má priemer nástrelu povedzme 100 000, tá vaša hra by mala nielenže začínať 200, ale 200 by to mal byť minimálne Kraken a úplne ideálne by tá hra mala v podstate začínať číslom dokonca od 280 000 hore, prípadne fakt ideálne 300, to je, ono to znie možno šialenie, ale ide práve o to, aby tie replaye boli, že keď niekomu komentujem replay, tak nech ten replay, akože fakt všetci ho si ho radi pozrú a vidia, aké je to akože veľmi, veľmi dobré. Preto som povedal, kto chcete replay, kľudne, ja veľmi rád, ja si pozriem všetky, ja to vidím. Ja si to vždy na ráno kúkave púšťam, takže ja teda akože vidím, čo ste hrali. Vidím najprv screenshoty, potom sa pozriem, ako to bolo zahrané, či tam boli také tie momenty, že keď náhodou, kokos, 18 000. Inak keby medzi tým ja komentujem, ja schválne ani len nepípam o tom, čo sa v tej hre deje, lebo
ako tie oktobrská revolúcia na Tyre 5, kámo, a tam nám hore svieti skoro 200 litrov. Ako, dobre, aby ste vedeli, keď hovorím o, preto presne hovorím o tých replayoch, tu sa pozri, ide o to mať fakt dobrú hru, tá hra sa ti podarí áno raz za mesiac, ale veď práve o to ide, to nemá byť bežná každodenná hra. A ja si myslím, že to oktobrská revolúcia s Krakenom by nebola povedzme výnimočná, ale mať Krakena v 9. minúte a hore mať 195 tisíc s 5-kou bitevkou, to je proste hnus. To je... A tie nádherné salvy, tie výstrely, to je jedna báseň, fakt. Stíha? Stíha. 8000 a 10 overpenov, mama, to čo bol za sústrel. Tak toto bol normálne, tak to, tak toto je škoda, že nebol kúsok bližšie. Nejako tých sekundárok, ne že by to malo veľa, ale trošku toho šťastia. Trošku toho šťastia, aby tam tá sekundárka vyžerala ten doslova ten 6. kill, nie že vyžerala, doslova sa zaslúžil. Ale povedzme, že vyneguje to ten kill, čo teda dožral na druhej strane mapy. Neviem, či to Murmansk v tej chvíli. Pozri sa na to. Ďalšie 3 penny a 211. Fú, ty. Toto je presne taký ten typ hry, že podarí sa ti? Daj vedieť všetkým. Tu není o čom. Išiel dopredu. Tlačil sa do supera. Strašne mám rád, alebo takto. Veľmi mám rád, pokiaľ hráte týmto spôsobom. A pokiaľ je to... Sú situácie, kedy človek je vykempený, môžete si pozrieť moju prvú vykempenú hru s Republikou spred celého mesiaca už možno. Mám to na YouTube. Tam je vidno, že keď si človek postaví pozíciu v strede mapy a všetci mu chodia brocajť po celej mape, tak to vyzerá, keby boli platení herci. A jak to dopadlo a tu máš presne ten štýl, že pokiaľ nie sú platení herci, nemáš dobrú pozíciu, tak pozri sa na to. On uteká, Piotr. Aj nejak ďalší Piotr. Neviem, čo tí chlapci s tými Piotrami majú, ale veď to je dobrá loď. Zrovna oktobarská revolúcia je v podstate jeho prebijový náprotivok a ten Piotr je veľmi, veľmi slušný. Oni všetky tie ruské lode sú, tie ruské bitevky, hlavne na tých týroch od 8-7, veď tam je, tam máš Vladivostok, máš tam Synop je proste topka. Hej. Vladivostok, tie sústrely, keď ti trafí, to je zlepence. Silné dela, tam, ako tam pri ruských bitevkách to by presne to malo vyzerať ako s revolúciou, proste durh dopredu a Terminator style, John Rambo a ideš. Takto to proste, tak tie lode boli postavené, takto to chlapci z Bieloruska vymysleli, že takto to má byť. Respektíve z ruského štúdia v Petrohrade, Lesta Studios. Takto to oni vymysleli, toto mohlo byť trošku dopredu. Kapánek je ako takého pol kilometrika. Ale tak to už len kozmetické upravenie damage, pretože... Ach... Sami vidíte, keď niekto z 5 dá 200, tak si sami od toho odvíjajte ten replay, ktorý pošlete. Myslím to vážne. Jako... To je Brutus. Toto je Brutus. Bože boj, tá zúriva. Teraz to už nemá také pekné sústrely pod týmto uhlom. Ešte sme tomu doklepali. Chlapci a devčata. To je hnus prvej triedy toto. Normálne. Zahrať to takto. Nechutne dobre. Nechutne dobre. Fuj table. Fuj table. A rovno kontajner kontributorsky k tomu. Mario, klobúk dole. To ti sadlo. Ja teda normálne rozmýšľam nad tým, kde... Či to je tou loďou s tým skillom ostrostrelec. V preklade Dead Eye. Jak to poprekladali tí naši súdruhovia. Či je to tým skillom, alebo vážne tá kombinácia s tou oktobárskou robí takéto šialené salvy. Ale celý začiatok hry si mal normálne zlepené tie granáty, to bolo neskutočné sa na to vôbec pozerať, ak to letí. Čo výstrel, čo salva, tak to bolo úplne nádhera. Peťková bitevka s nástrelom 215 tisíc na Tyre 5. To je ako... Topka, úplná topka. Ja to mám niekde, tieto je samozrejme... ako bodíky, pozri sa, 2-300. Hodne málo, ale to je tier 5. To je tier 5, takže tam povedzme, že nad 2000 už znamená, že si zahral extrémne dobre. To myslím vážne, tam to skoro väčšinou tak vyzerá.
tí ostatní si tvoji spoluhráči v podstate sa povozili minimálne Bretáň posledná Monte Čučelej s Koningom. Tie ako tie Piotre, poviem ti tak, je to vidno, že je to revolúcia, pretože nenávidí rovno Rusov a do Rusov to tam padalo, no to je ako hodne pekné. Zárobok, počkaj, to som ja robil inú fotku, zárobok máme tu, 500 000 v čistom, tak to môže byť 500 000 v čistom. Na týle 5,5 mega zarobiť je viac ako úctihodné. Mucuki 8600, to bola tá jedna salva s tými 10 overpenmi. Piotr Veliký 30, Heriko 37, Furutaka 12, to sme doklepli, Emeralda za 18, títo delami to boli prvé kily. Medzi tým obidva ďalšie Piotre 56, 51. Ďako. Môžeš toto zahrať. Inak sú niektoré také replay, kde už ja sa cítim menej ceny. Toto je ten prípad. Minule som sa tešil z toho, že som zahral Hugo na sedmičke. A teraz som si robil tú recenziu lomeno game, ten replay. Je to na YouTube samozrejme, kúsok od tohto videa to bude zobrazené. A bolo to vydávané, hovorím si, idem to komentovať vopred, nejdem to komentovať vopred, skúsim zahrať na streame, uvidíme ako to pôjde. Keď to bude pekná, podarená hra, tak samozrejme hodíme na YouTube. A bola pekná, samozrejme, kto to nevidel, tak samozrejme viete, že tam tých kilo bolo viacej ako 5 a všetko možné tam bolo napadané. A presne viem, že ten damage, ktorý som tam spravil, začína 200 niečo, bola to sedmičková bitevka. A hovorím si, jej fajn, mám damage rekord dokonca na tier 7, lebo som si prekonal niečo, čo som tam mal dávno, neviem čo tam bolo predtým. A teraz sa pozri, dojde ti replay, kde ti 5-ková revolúcia narve, možno to, čo ty si narval s prémiovou sedmičkou bitevkou. Ako, to nie je o čom, no. Keď sa zadarí a vieš, čo máš za loď. Pane, tisícere díky za posledne takéto úžasného replayu. Tisícere díky. Toto bola jedna báseň. Úžasné, úžasné. Ja som spokojný, ty dostaneš kódik. Ľuďom sa muselo toto páčiť maximálne, pretože tá revolúcia je úžasná. Týmto spôsobom dokonca zahrána úplne správne. Tak. Tu není ani len čo vytknúť, len klobúk dole a ja som si mohol komentovať svoje replay. No dobre, ďakujem pekne aj za poslanie. Kódik dojde hneď obratom do mailu. Toto bude na YouTube pre ostatných, len aby ste vedeli, ako odviate replay, pretože si ste rád pozriem, ale strašne sa mi množia replay s takými strašne malými ako keby výsledkami, tak on to snažil nakomentovať, aby ste vedeli, že prečo náhodou váš replay posledný spred týždňa ešte není na YouTube, tak ako je tam dôvod a nechcem to každému odpisovať, pretože tie hry máte super, máte výborné zahrané tie hry, ale nie je to nič, čo by nebolo štandardné pre viac ako polovicu servera, hej, že nie je to nič takéto, povedzme. Dobre, toto je úplný extrém, toto je povedzme, že extrémne dobrá hra, ale aby sme sa pochopili. No to nehovorí o vás, že vy ste zlí hráči, to hovorí o tom, že ešte trošku niečo navyše by to chcel, aby som to zobral a komentoval. Jo? Aby sme potom nerobili, lebo inak by som kde nemusel robiť tak 6 videí, 5-6 videí a to už by fakt, že nikto nepozeral. To uznáte sami. Takže, Mario dostane kódik, vám díky za pozeranie, jemu 100% alebo a kto identifikuje to, čo som práve povedal, dostane kód navyše. A všetkým ostatným želám krásny a pekný deň. Pa, pa.